Čaute, moje meno je George a vítajte pri druhom dieli z hry Barbie Dobrodružstvo s koňmi. Keďže ste dali, vybuchali doslova 29 lajkov, tuším, tam bolo 29 lajkov, čo je zatiaľ najviac na video... Pod tou hromadou pitlu mouky nieco je? Vypadá to ako vodítko. Možná bych sa k tomu mohla nejak dostať. Ako slušnosť nám nič nehovorí, že? Ako druhému do reči neskačeme, že? To sme sa neučili v škole. Keďže ste vybuchali viac možno ako 29 lajkov, čo je úplne úžasné, čo žiadna pondelková oddychovečka ešte asi nemala, čiže asi rekord u pondelkových oddychovečiek, tak to sa priam pýtalo, aby som natočil druhú časť, to som proste nemohol nechať tak, takže... Počkaj, ja si myslím, že mučku sme už dokončili, či nie? No, tu sme dokončili, takže ideme naspäť. To je naša búrečka. Počkaj, však nasadneme, ne? Nerži, čo je? Ty sa nevleč a ideme na to. A bude to erdžať, ty kokso. Ideme na to. Uhu. Čo? Možno bychom what? Aha, už sa nám niečo otvorilo. Mestečko sa nám otvorilo, takže ideme do mestečka. Paráda toto. Aha, opäť šedé veveričky, že vraj existujú aj čierne. Hodná bout. Myslím, že na tom stromne sú nejaká jablka. Ano? Mohli bychom je sestřeliť prachom. Ano. Mohli, ale nespravíme to, lebo ja som najedený momentálne dosť, takže... Ja nepotrebujem žiadne jablka, kôň taktiež nepotrebuje, dali sme mu cukor. Mrkvičku tomu stačí bohato. Jaj, no. Pozrite na to krásne mesto. Wow. To je ale krásne mestečko. Poďme sa podívať do obchodu po vodíka. Práve som to povedal, neviem prečo sa opakuješ. Napijeme sa Coca-Coli a ideme na to. Takže ideme sem do ako... Obchod s kvetinami. Obchod s kvetinami, dobre. Krásny pohľad na Barbie ste mali. O, opäť. Nejdříve musíme uspořádať tyhle květinky. Vypadají stejne, ale sú medzi nimi drobné rozdíly. Dobrý pokus, ale jej, ale... tyhle dvě kytičky nejsou stejné. Hučí mi to. Ticho, toto musíme zoradiť. Jejda, dobrý jejda, dobrý jejda, dobrý jejda, dobrý pokus, dobrá práce. Jejda, tyhle dvě kytičky... Jejda, jejda, ticho buď. Tak, dali sme to, jak páni, ja si myslím. Dobre, dobrodružstvo, skoň mi tam nazda, ideme na to. To čo je? Skvělá práce. Ó, oh, skvělá práce, ó. Oh. Tak, ideme na to. Klikni a dáš kytiny na správná místa, kde vidí vítězu. Možná nebudeš muset použít všechny kytiny. Dobre. Dobře. Perfektní, jen pěkný. Vážně, vážně, takto ľahko ste mi to dali. Už zbývá jen několik. Perfektní, to nie je možné, toto. Dobrá práce. Krásna kytica, ty koksu, normálne to si dávam na krk teraz. To si dávam na krk. No opäť, pohľad na babku nejakú. To koľko tu ľudí žije v tomto meste? 5? No super. Tu je asi... Obchod se starožitnosti. Poďme tam. Akorát idem niečo povedať, že tu bude asi nejaké hodinkárstvo. Bohužiaľ je to starožitníctví, čo to henta trepla. O, tu je nejaká mladá. Ahoj, môžu ti s niečím pomôcť? Ahoj, nie, ďakujem, doví. Pokúsme sa rozstriediť, perfektne. Jasné, všetko rozstriedíme. My sme páni, my to proste dáme ľudia. Nebojte sa, toto není nejaká dlhá hra, ešte ostávajú nejaké... Ešte jeden dielik najmenej. To je úplne krátka hra, jak som povedal, to za hodinu máte vyhraté. Čiže... Aha, našla sem to. Máte čiže nebojte sa, že toto bude nejaká viac dielová séria. Ale toto dohráme do konca, to je jednoznačne toto. To ste si priam vypýtali. Počkat, to je zvláštní, ta srdíčka sú uvoľnená. Jej, super, nehovor. Možná mají byť srdíčka poskládaná do vzorce. Super, dáme to tak, ako si to žiada naša pani Barbie. Tak, MS. Podívej, uvnitř hodinek sú nejaké musel som. Tak, hodinky s názvom musel som. Veľmi značkové hodinky v dnešnej dobe. Ahoj Terezo, mám ďalší. Ahoj Terezo, prdla som si, ahoj Terezo, grgla som, ahoj Terezo, mám hodinky, ahoj Terezo, mám žlté vlasy, ahoj Terezo, koď mi tu RG. Ešte čo nepovieš? Kokso, všetko sa mi to tu hrotí. Tu máme posledný dom. No dom, obchod. Dúfam, že to je posledný. Nemali... Vypadá ako obchod se smíšeným zbožím, ale... sa tam mrknúť. Takže ideme sa tam mrknúť. A tu máme nejaké kurčatka. Pipky do klítky. Ha, to sa rýmuje. Pipky do klítky, poďme na to. Tahle krásná malá kuřátka sú stracená. Co je stracená? Ideme na to, aha, 4 naraz. A tohle je další. No tak, toto bol kombo jak nič. Podařilo sa nám to, všechna kuřátka sú zpátky v hnízde. Poďme dovnitř. Dobre, ideme nutier.
Dobrý den, vypadá to, že máte moc práce, nechcete pomoct? Nie, aha, dobre, to sme nehovorili. Poďme pomoci s třídením ovoce, kliknutím na obrázku. Jej, musíme trediť ovoce, to kde sme my? Musíme do každého sluša. Ja som pani Barbie, mne máte nechtičky lakovať. Nie, tuto je nejaké melóniky, čo to je, tekvice. Tak sa mi to líbí. Je to možné toto, to kde som sa ja dostal? Povedzte mi. Ale hudba, ako som minule hovoril, úžasná, úžasná. Normálne, čo je, tiško. Normálne to pohľadí vaše uška, profesionálny triedič hentých melónov, tehal, nie tehal, čo mi, tekvíc, paráda. Tak, hentan už máme top. Počka, počka, aha, to je dobre, to je dobre, dobre. Nebudeme sa rozkrikovať zbytočne. Perfektne, jen tak dá. Ďakujem. Dobre, už máme len jablčka, to si len takto počkáme. To sú nejaké hnilé jablka, to čo má byť? To ja nechcem hnilé jablka na tej oslave, čo to má byť, keď nájdeme konia. Tak, všechno hotovo a připraveno k naložení na nákladák. Moc krát ti děkuju. Nemáš za čo? Ale nie, vlastne 5 euro mi daj. Máme, dala mi do kapsy, dobre, dala. Takže ideme opäť ďalej. Tu sme to trošku vyriešili a ideme ďalej. Inak ja si myslím, že... Nie, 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 nie. Myslel som si, že len tieto misie sú tu len kvôli tým vrecuškám. Ale nie, nie, nie je to tak. Museli sme ich spraviť, pretože sme tam mali tie... stopy. Tak. Oho, jaká krásna, aha. Jaký rybár! No dobre. Dobre, ja by som si to aj sám všimol. Dobre. Musíš sedieť na koni. Most je rozbitý. A musím sedieť na koni. Dobre. Ďakujem pekne za infošky. Aha, jaký starý pán. Promiňte. Ahoj, devče. No tak toto prepnem radšej, lebo toto sa zle vyvrbí. Žabička, do košíka, večer dáme na večeru. Tak, tak. Prečo, ja chcem žaby na večeru. Tam máš. Aha. No ďakujem, že si mi to až teraz povedala. Ale tak dve žabičky máme, tie si dáme na večeru. Paráda. O, toto nejaké tangičko. A drevo, poleno, na triesky. Vidíte, tu normálne hra chce, aby som si opekal žaby. Tam mi dáva drevo na triesky, paráda. Ešte posledný kúsok a ja... Dobre. Kokso, ja normálne rozmýšľam, či to teraz nevyhrám v tomto dieli. Možno aj áno. Prepneme, nechceme žiadne... Máme všechny potrebné kúsky. Dobre, dřeba, takto. Dobře. Dobře. Super. Myslím, že tenhle kousek se sem ale dobre, to sú myslím, najsám zistí. Myslím, že tenhle kousek se sem nehodí. Skúsi iné místo. Dobre, dobre, myslím, dobre. Myslím, že tenhle kousek se dobre. Sem nehodí. Skúsi iné dobre, místo. Dobre, dobre. Perfektní, jen to som si len typol. Pěkné. Dobre, to bude tu. Dobrá práce. Tak. Ještě trochu. Ještě trochu. Perfektní, jen tak dá. To znelo divně, že ještě trochu, ale nevadí. Dobrá práce. Tak, opravili jsme most. Sice nevím, ako je to možné, prostě jsme to tam len dali. To by padlo hneď. Děkuji ti, děvče. Bez tebe bych ten most nikdy nespravil. Pretože si lenivý! Tuto si stál! Tu máš puknutú loďku. Nie, že by si sa na ňu pozrel, ale... Tu budeme takto stať a čakať, kým sa všetko spraví, že? Ne, ne, ne. Radšej nejdem ani do tej chatky, do ktorej sa našťastie ani nedá ísť, lebo... Pozerať sa na ten bordel, no to by bola Sodoma Gomora. Tu by mal byť vrecuško. Neni? No tak toto nie je možné. Čau, starec! Vidíme sa niekedy. Sme v poslednej časti... Aha, králiky. Králiky v púšti. To mi je vec, ľudia. To mi je vec. Jajaj. Toto je posledná časť. Taká, no... taká oblasť, no. Púšť. No, púšť. Ja to volám púšť. Kaňony. A králiček. V tomto dieli sa, tuším, moc pozerám do kamery, takže sorry za to. Tu máme veľa balíčkov. Čo je veľmi dobré, ľudia. Veľmi dobré, že tu máme ďalšie balíčky, pretože... MÁM BALÍČEK! WOW! Podívej sa na tú jeskyni. Vedou dovnitř otisky vzťaškových kopyt. Mieli bychom tady privázať... Nemožné toto, ty koksu. Ja mám ďalší balíček, chápete to? Podívej na tie nádherné kameny. Dobre. Dobre, dobre, ja viem. Tak, musíme nájsť... nejakú blbosť. Nejakú blbosť? Že by tuto... Aha, dobre. Takže tuto nie.
Ale pekná jaskyňa, to by som sem prišiel raz na brigádičku s takým malinkým krompáčikom a takto by som si tieto drahokamy vyondil z tej steny a bol by som taký bohatý, že až. Blížime sa, tak. No, odkryjeme to. Ne, tohle není vodítko, je to stará vidlička. Čo robí vidlička v jaskyni, povedz mi. Myslím, že sa k niečemu blížime. Asi to boli nejakí neandrtálci, alebo jemen čo, neandrtálci. Tohle není vodítko, dobre, to je jen stará plechovka. Dobre, to není vodítko, to je plechovka. No, Terezo, mám. Terezo, našla som plechovku. Odstraníme čo mi povíš? Kameny, abychom sa dostali k vodítku. Jeeeeej. Máme sponku naša, tak čo je incredible. A dobre. Je v ní několik vlasů. Radši už půjdu a po cestě Tereze zavolám, co jsem se dozvěděl. Super. Zase budeme volať Tereze. Počkej, teraz je kde východ? Kde je východ? Ja som sa strátil. Aha, dobre, to je východ. Žiadnu paniku. Ja mám dobré orientačné schopnosti. Tak, otvorila sa nám priehradka. A budeme pokračovať, ideme na to. Teraz pôjdeme na... To vyzerá zvláštne. Ľudia, povedzte mi, toto vyzerá zvláštne. No nebudem radšej už cúvať, lebo. Teraz si dáme také menšie závodičky. Taká ženuška by tu teraz mala byť. Aha, tu sa vykúpeme. Koniček, burka moja, umí si nožičky, lebo toto bol dlhý výlet plný dobrodružstva. Dobre, ďakujem za info. Ďakujem za info. Balíček! Wow! Super, ideme ďalej. Hodný koník. Hodný koník, jej! Jak to pekne povedala. Tu máme opäť koničky. Ideme dobre, ideme na závod. Ľudia, fakt toto je posledný diel z tejto hry. Však... už veľa nechybá, aha. Ahojky, míříš na druhou stranu údolí. Kopíruješ môjho koňa, máš také isté copy, ako má môj koň. Za to ju predbehnem. Toto si ja nedarujem. Toto si ja nedarujem. Uhni! Balíček máme! Dobre, parada, tešíme sa. Čo ty s tým tvojim bielým koňom, kde chceš ísť? Čo si ty myslíš o sebe? Tam chod... burka prní! Tak sa mi to ľubí. Pozrite, jak spomalila. Bal! Balíček! Takže bal. Bože. Tak, cválame. Vtáčiky v pozadí, krásne, tak to má byť. Uprostred kaňona. Balíček, opäť, wow! Same balíčky tu máme, ľudia, to nie je možné. Kde ten kôň? Vidíte, jak som prdol, ja mám také plyny, že to spomaluje normálne. Tak to má byť. BALÍČEK! Tak sme dorazili ako prvý. Tak. Juhu, to bola zábava. To bola zábava, došla si ako druhá. Poďme rozstřídiť tyhle vieci. Kliknutím na obrázky smeruješ jídlo do správnych súdů. Zase? Si robíš srandu zo mňa. Jeeeeej. NIE! No, vidíš. Trochu cvik. Ja ti dám taký cvik. To bolo... máš krabal prst. Ja to viem robiť, ja som v tomto machér. Aha, pozeraj, ty kokso, to na poslednú chvíľu, to by si ani ty nedala. Takto má byť, takto, cukríček, tam choď. Jablčko. Dobre, ale ja potrebujem cukor, na čo mi tam dávate karotky, to čo je? Aha, vlastne ešte potrebujeme karotky. Dobre. Výborný pohyb, a teraz mi dajte cukor. To čo má byť, aha, samé mrkvy mi sem dávajú. No, už ide cukor. Nevadí, mrkva medzi cukrom, to nevadí. Ja zjem všetko. Jej, dobre, máme balíčok, opäť balíčok, aaaa! Tak, tam krákajú nejaké vrány. No, a sme na poslednom, jak to poviem. Na poslednej stope, balíček! Kde budeme musieť zastaviť vlak, kde bude náš koň. Balíček! Aha. Šifu, to je mašinka Tomáš. Jej. Dobre. Tam nahoře je nejaký klíč, ale nedosáhneme. Inak nechápem tejto pointe, tá žena mohla normálne zdrhnúť. A ona tu na nás čaká, akože nechápem. Hej, to sme trošku moc dali. No to sme zase trošku slabo dali. Ale ja viem, dobre, tiško budeme, dobre. Mám ho. Jej, super.
Hele, to zní jako štístko. Štístko. Kód je vždy sestaven ze 4 kláves. Klikni a táhni klávesy na prázdné pozice na stroji. Dobré. Myslím si, že máš klávesy na správných. Myslím si, že jich mám na správných místech. Odpověď, nemáme dobře ani jednu klávesu. No tak to si ma teda zklamala. To si ma zklamala, že to nemáme dobré. Ja som si myslel, že si taká, že máš toľko chochmesu. Máme jednu dobře. Jej, máme jednu, až jednu dobré ľudia máme. Až jednu dobré. Toto, teraz to je správne, teraz. Na čo si tú kombináciu zapíš? Na čo si to budem zapisovať? Na čo? Ja mám pamäť, jak... Čo to tu vypiskuje, no? Vypadá to ako nejaký zámek. Aha, dobre, ona si to zapísala. Stavím sa, že musíme srovnať symboly v hodnice. No stavíš sa dobre. Sa symboly na tak, tak. Kliknutím na tlačítka pod zámkem. Tak to má byť. Až budeš přes... Dobrá práce. Dobrá práce, ja si myslím, že sme to dali dobre. Dobrodružstvo s koňmi, tajemná jazda. Terezo, našla som ti koňa, daj mi chlast a ideme to oslaviť. Jej! Šťastná, že si se štístkem zpátky. Vypracovala jsem mezi tím seznam odezvěd. Aha, jaké pipky, či sliepky, čo to tam behá. Pojď si je prohlédnu. Čo si mi donesla? Aha, obrázky. Takže ideme určiť viníka. Viník. Přihlášek na závody. Jsou na nich všichni. Ja vám poviem, kto to je. Hneď náhodne, pozerajte na to. Tabuli i vodítka. Šátek, klobouk, iniciály z hodinek a barvu vlasů. Čiže čierne, toto. Myslím, že tohle není ten, kdo ukradl štístek. Tičko, shut up, dobre? Zkusme to znova. Tičko. Toto. Myslím, že tohle tak není toto. Dobrá práce. Jo, takže Marta Šau je viník, ideš do basy na doživote, že si ukradla koňa. To je ono, táhle osoba musela ukrát. Super, rozmazaná fotka, myslím, niekto nevie fotiť. Ze závodu budou mít větší šanci na vítězství. Dobre. Zdá se, že ze závodu vyšachovali sami sebe. Aha, dobre, takže teraz si to môžeme ozdobiť, ľudia. Ozdobím to najlepšie, ako viem. Ja si myslím, že som to ozdobil. Môžeš zaviesiť girlandy květin. Girlandu zaviesíš tak, že na ni klikneš a pak klikneš buď na střechu nebo na sloup. Ja si myslím, že som to ozdobil výborne, takže niečo riešiť. Dobrá práce, Terezo. Gratuluji. Krásne sme to ozdobili. Áno, ale bez tebe bych to nedokázala. Jej. Terezo, od toho sú to sú tí všetci ľudia, ktorí tu účinkovali. Mám pro tebe překvapení. Chtěla bych ti tak poděkovat za pomoc. No som zvedavý, som zvedavý. A Terezo, ta je nádherná. Takové překrásné hříbátko. Vsadím se, že bude stejně šikovné na závodění jako štístko. Vsadím se, že máš pravdu. Necháme ji ve stáji s ostatními koňmi. Ja mám poňa, poníka! Kdykoliv budeme... Dobre, nebudeme tu sa učiť s prakom strieľať, my to všetko vieme. Ľudia, dohrali sme hru Barbie, dobrodružstvo s koňmi, čo je zatiaľ najrychlejšie dohraná séria, akú som kedy točil. Som rád, že sa vám páčil prvý diel, dúfam, že sa vám takisto bude páčiť aj druhý diel. Pokiaľ je tak, šmarnite tam ten lajčík, bachnite aj nejaký komentárik, kľudne toto videjko zdieľajte, mne to jedno. Pardon. Ak si tu nový alebo nová, tak klikni odber a pridaj sa k pančom. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videjku, dovtedy sa majte a užívajte si. Ahoj. Ja neviem cúvať, to... Ticho. Je to možné toto? Mandaliček! Nie!